Jeden z mála tichých momentov, vidíte tzv. Zvon. Ukrajinský pilot sa nám teda na chvíľku zmenil na také poslušné tiché mačiatko a myslím, že teda v zápätí to bude zase tá rozúrená šelma. Áno, to nie je možné komentovať. Je takto kolmo, že tie motory vytiahnuť a potom nastáva niečo ako pád, ale môžem vás ubezpečiť, že ten pád je majstrovský riadený. To do zeme to vyzerá strašne jednoducho.
pilota v porovnaní s MiG-21, ktorý tu budeme tiež môcť vidieť, tie vzdialenosti sú neporovnateľné. Je to dané lietadlom, generáciou lietadla, technickými vlastnostiami, silou motoru. Takže ukrajinský pilot nasadzuje skutočne laťku vysoko. Máme trošku aj súťaž, ako každý rok, že v kabine najlepšia ukázka, teraz to bude let na minimálnej rýchlosti, tak vypotajte si skutočne minimálnu rýchlosť. Áno, ako si to už naznačil, všetci účastníci, a teda každé akrobatické ukážky, ktoré nás, a dynamické ukážky, ktoré dneska uvidíme, nie sú okula hodiace a samozrejme potešujú každého diváka a účastníka medzinárodných leteckých dní, ale zároveň každý účastník trošku aj bojujú medzi sebou a bojujú o Best Display SMIC Trophy, aby sa to niečo povie. Mali sme možnosť vidieť tú minimálnu rýchlosť, ktorá bola nevedskou náčou, ktorá bola k dispozícii. Rýchlosť teda skutočne minimálna. Mnohí z nás teda autom ťažko, možno tak na papiere, a myslím, že teda dúfam, že kolegovia z policajti nepočúvajú. Áno, budeme mať možnosť vidieť samozrejme aj protipol, čiže maximálnu rýchlosť, alebo respektíve rýchlosť, ktorú si môže pilot v obývanom priestore v malej výške dovoliť. Teraz budeme prechádzať na náznak pristátia, pôjde o tzv. Manéver Touch and Go, to znamená, lietadlo sa priblíži, má vysunutý podvozok, ako už vidíte, rovnako aj na našich displejoch, ale teda nemá v pláne pristáť. Myslím, že tomu teda celkom pritvrdí a prejde na zrýchlenie a odštartuje zase ďalej. Ale bude to prudké stúpanie s vysunutým podvozkom a hneď potom, ako sa pilot odbúda. A teda s vysunutým podvozkom, dole hlavou, klobúk dole, myslím teda, že Ukrajinci sa naozaj na dnešok pripravili a oslavujú svoj sviatok letectva doma na Ukrajine, teda aj tu na Slovensku, a musím povedať vo veľkom, a myslím, že máme prvého favorita na Best Display SMIC Trophy tento rok. Áno, a poprosím vás, aby ste si trošičku chránili uši, lebo to bude maximálna rýchlosť v Polskej Bystrici na stran. Keď sa tak pozeráme na to, čo sa deje, naozaj sa dá, že priam zastaviť, obrátiť a pokračovať ďalej. Čo sa deje v kabíne vtedy? Okrem toho hluku, ktorý teraz nás na chvíľočku opäť preruší. Čiže k tomu slúžia rôzne ochranné pomôcky, keď to tak nazvem, špeciálne oblečenie, ktoré pilot má, nafukovacie nohavice a ďalšie veci. A je taká tá, že predpríprava, že sa robí nejaká kondičná, že sa robia nejaké zaťažkávacie testy na zemi, že sa pripravuje nejaká modelová situácia, ktorá môže potom vo vzduchu nastať? Áno, určite vo výcviku pilotov, ktorý je veľmi náročný a výber pilotov je veľmi prísny, takže toto všetko je brané do úvahy a tento výcvik je zameraný na to, aby pilot bol schopný odolávať veľkým preťaženiam, zmenám, obratom, rýchlostiam a tak ďalej. Ešte by sme to spravili také interaktívne, priatelia, lebo my tu rozprávame, vy sa pozeráte, tak verím, že sa vám páčilo. Komu sa páči zatiaľ táto ukážka, tak jeden veľký aplauz pre pilota, ktorý nám ukazuje svoje umenie. Skúsime, že mu aj zamávame ruky hore, urobíme si z toho takú manifestáciu. Perfektne. Ďakujeme pekne. Tak mu zamávame na pristáte. To sa tliska väčšinou v tých dopravných, keď sa dobre pristane. Momentálne teda máme za sebou šťastné pristátie. Teraz môžete všetci kývať ukrajinskému pilotovi, ktorý teda naozaj matku nastavil nesmierne vysoko. Ja sa teda osobne veľmi teším na to, čo nás čaká, lebo teda myslím, že celkom slušná ukážka. Určite.